Čaute, tak len rýchlo. Toto je už tretia ryba dneska. Už som voľaký zničený. Už nemám... Boli to predtým, boli menšie, toto je najväčšia. A za to ju aj točím pekný lisec, krásny, nádherný. Dneska mi prišli tie pelety, čo som začal mať záber tie pečeňové od Václavíka. Dal som k tomu rozpustky, ktoré som predtým ešte dal rozpustiť a naozaj to je neskutočné. Strašne rýchle zábery. To už není na mňa, musím čo porozmýšľať, akože začať selektovať. Ryby sú tam, len už sa treba snažiť aj o väčšie, lebo takto každú chvíľu nejakú 70 kapra vyťahovať, to není ono. Dobre, tak pozdravujem všetkým. Hlavne je to o tom mieste, treba si ho urobiť, chodiť naň a krmite ryby a potom sa to naozaj dá. Čaute.